Kedysi fungujúci klub Dukla Banská Bystrica združovala okrem profesionálnych športovcov aj deti, ktoré mali talent a boli z oblasti stredného Slovenska. Tak ono sa to môže zdať, že mali sme dakedy aj deti v klube Dukla Banská Bystrica. Áno, ten klub Dukla Banská Bystrica vlastne funguje pod vrcholovým strediskom. Je to rezortné stredisko, kde podmienky do Dukly určuje samotná Dukla, samotný rezort a nie my, pretože tam je niekoľko športov. A preto sa môže zdať, že bývalí plavci boli aj mladí plavci. My sme mali na začiatku dohodu s Duklou, že sa tam zaradia aj talentovaní športovci z plávania, ktorí nesplnia podmienky pre Duklu, ale vždy to je o samotnom stredisku a o samotnom trénerovi, pretože tam samotný oddiel ako Dukla fungoval, ale tréner pre tú Duklu, pre tú občianske združenie, tak ako je, ja neviem, Vital Bratislava, alebo iné košické kluby, alebo ja neviem, Prešovský, alebo zo stredného Slovenska. Tam si to musia riešiť sami predseda oddielu, predseda klubu, ktorý má svojho trénera, ktorý naháňa tie deti, ktorý má vzdelanie na to, čiže samotná Dukla má síce len dvoch profesionálnych, tak ako je spomínané v otázke, a ostatní sú plavci, ktorí spĺňajú kritériá. Ja spomeniem len napríklad Lilian Slušnú, ktorá je medailistka z majstrovstiev sveta juniorov, alebo ďalší športovci, alebo Samo Košťal, ktorý takisto je medailista aj z EOFu, aj z majstrovstiev Európy juniorov. Je tam napríklad Stella Megelová. A čiže títo športovci si to museli naozaj zaslúžiť. Je tam 14 športovcov, každý jeden je tam pre niečo a musel splniť podmienky, ktoré Dukla ako taká, ako stredisko dáva. Trénera takisto my navrhujeme, ale musí ho schváliť Dukla. Čiže my nemôžeme si teraz vymyslieť a povedať si, že do Dukly zvesíme z klinca nejakého trénera kvalitného a pošleme ho tam, pretože my nie sme majiteľom trénerov, my len poskytujeme podmienky pre vrcholový šport a vlastne celá Slovenská plavecká federácia má za úlohu vychovávať talentovanú mládež s cieľom zúčastňovať sa vrcholných podujatí.